Kedysi sa detská svadba konala takmer v každej slovenskej dedine vo Vojvodine. V Kovačici si ju však zachovali podnes. Podujatím, ktoré nesie rovnaký názov ako táto starodávna detská hra, a tak 2. septembra memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka, ktoré zastrešuje toto podujatie, do dejín zapísalo už 12. ročník. Nemôžem byť nespokojný, ale ja na veky som nespokojný a na veky si myslím, že môže byť lepšie. Ale som rád, že sa nám podarilo aj tento ročník zorganizovať. Okolo 60 detí je zapojených. Bol by som rád, keby to bola možno aj väčšia disciplína kvôli tým skúškam. V oblasti detského folklóru osobitnú kategóriu činia detské hry, do ktorých neodmysliteľne patria hry, ktorými deti v minulosti napodobňovali život dospelých. Jednou z nich bola práve detská svadba. Takmer každá ulica v dedine mala svadobný sprievod detí, ktoré okrem toho, že sa zabávali, učili sa a vštepovali si ľudové zvyky a obyčaje spojené s týmto obradom. Práve toto je poslaním aj podujatia, ktoré v Kovačici pred 10 rokmi oživil vtedajší predseda memoriálneho strediska dr. Janka Bulíka Pavel Baláš. Dnešná detská svadba je také malé jubileum, je to 10 rokov, ako sme začali to robiť, čiže tanec mladov za platné peniaze. A my robíme na Mikuláš jednu takú peknú vec, že tým ako chorým deťom dávame tie peniaze, čo natancovala mladá na detskej svadbe. Za týchto 10 ročníkov, či je 9, sa zoskupilo vyše 3000 eur, ktoré sme odovzdali tým, pre koho sa rozhodli deti, účastníci svadby. Už 12 rokov sa deti z Kovačice zhromaždené okolo memoriálneho strediska podieľajú na prezentovanie zvyklostí, odievania a obradov na tradičnej slovenskej svadbe. Moja úloha je ako hlavný družba. Vodím mladú k starejšímu. Ja som svadka s metlou, čiže hádžem metlu a mladá zdvihne alebo ju odkopne. Aj dávam deťom zo strany mladú chybalíke. Rozpievaný krojovaný sprievod začal sa pred ženským spolkom a presunul sa ulicami Kovačice najprv ku galérii Babka a následne do miestneho spoločenstva. Početné obecenstvo malo príležitosť vidieť, respektíve spomenúť si, ako vyzerala týždňová svadba spolu so všetkými zvykmi a tradíciami súvisiacimi s nevestou a ženíchom. Na letnom javisku miestneho spoločenstva v Kovačici prebiehal aj tento ročník detskej svadby, v rámci ktorej mladucha, ženích, starejší, svadobní rodičia, kuchárky, krčmári, muzikanti, svadky, družbovia a družice prezentovali niekdajšie svadobné obyčaje. Privádzanie nevesty, hádzanie metly, podávanie medu, delenie balíkov, príchod s ratolesťou, tanec s mladuchou, káčerov tanec a tanec s metlou, ako aj mnohé svadobné vinše, obradové a žartovné, alebo vinše starejšieho a starejšieho oddávača, družbou družíc a iné. Mám ako vinšovať pri podávaní polievky. Všetky vinše, ktorý akože keď mladú doveziem starejšímu, takže aby som povedal, že mladá viacej nebude obyčajná žena, ale teda, že bude žena ako vydatá. Nechýbali ani slovenské ľudové piesne a tance. Tak aj zvyky, aj obyčaje, všetko, čo tu čo patrí. Všetko to spestrené ľudovým krojom a tradičnými svadobnými jedlami. Pred zhruba 270 rokmi vlastne Slováci prišli tu na Dolnú zem a je obdivuhodné, ako si dokázali doteraz vlastne udržiavať tieto svoje zvyky. Myslím si, že má veľký význam zachovávanie našich tradícií aj obyčají. Má veľkú hodnotu pre našu identitu slovenskú a obec Kovačice sa snaží finančne podporiť, ako aj každé podujatie, čo sa týka slovenských menšín, ako aj ostatných menšín. Znamená, každé podujatie podporujeme finančne. Na svadobnej hostine sa zúčastnili početní Kovačičania, ako aj hostia z iných prostredí. V rámci programu vystúpili členovia detského folklórneho súboru Matičiarek z Banskej Bystrice a detského folklórneho súboru Haviarik z Rožňavy. Podujatie sa, ako aj vždy, ukončilo povolávaním na 13. ročník detskej svadby v Kovačici. Ako by si pozval svojich rovesníkov, prečo aby sa zapojili do tohto podujatia? Aby videli niečo nové, možno budú mať nejaké nové zážitky a umiem, že im bude pekne.